Vieš, čo je vyčerpávajúce? Byť na seba prísny až do takej miery, že každú chybu berieš ako osobné zlyhanie. Ako keby ti na pleciach sedel taký malý škriatok, ktorý ti stále šepká: nie si dosť dobrá, mohla si to urobiť lepšie. Realita je však taká, že chyby nerobia z teba horšieho človeka, naopak, ukazujú, že rastieš, že sa posúvaš vpred. Tip je jednoduchý. Keď na budúce spravíš chybu, povedz si: toto je učivo, nie je dôkaz mojej neschopnosti. A nezabúdaj, dokonalosť vlastne neexistuje. Ale pokoj v duši áno. Ak chceš viac podobných uvedomení, začni ma sledovať, alebo ak cítiš, že tvoja sebakritika je už príliš silná a už si s tým sama nevieš rady, tak vyplň formulár, link nájdeš pod alebo nad týmto videom a ja sa na teba budem tešiť.